že výrobca tam niečo pribalil, keby sa nám, že vám to pomôže zachrániť život. Aký pekný batoh. Čaute priatelia. Nejakou tou cestou sa mi dostal do ruky tento batoh značky Soloniak z Decathlonu. Tak dneska si ho troška predstavíme a niečo si o ňom povieme, ukážeme si, ako vyzerá, ako sa nosí a takéto veci, aby ste si ho mohli aj vypozrieť, lebo však veľa ľudí nakupuje veci z Decathlonu. Ja mám veľa vecí od značky Soloniak, tak a zatiaľ som s nimi spokojný. Tak dneska si ukážeme tento batoh. Batoh je 50 litrový objem, takže je to taký akurát batoštek a určený je hlavne, uvádza výrobca, že na polovníctvo, samozrejme bushcraft a takéto veci. Mal som ho zatiaľ na ceste, vôbec nešuští, čiže to je výhoda, čiže je pomerne tichý, takže je na to ako stvorený. A výrobca nám tu ešte ukryl dovnútra aj nejakú tú pomôcku, ktorá nám pomôže buď prežiť nečakanej situácii, alebo nám aspoň to mnoho uľahčí. Ak chcete vedieť, čo to je, tak isto sledujte toto video. Ja sa pomaličky presuniem na nejaké to miesto, kde si ten batoh pozrieme zvonka, znútra, čo všetko obsahuje. Niečo si o ňom povieme. Tak nejako tu začína fúkať vietor, tak dúfam, že sa to tam vylepší. Idem na to miestečko, kde som tú studničku dával do poriadku a to ohnisko, to táborisko. Tak uvidíme, nechal som tam tedy aj pohárik, tak som zvedavý, či tam ešte bude a ako to tam vyzerá a tam si spravíme túto recenziu na tento batoh z Decathlonu Soloniak 50 litrový. No, tak uvidíme, no, pokiaľ by vás zaujímala aj tá cena tohoto batohu. Nerad to vždycky hovorím do videa, lebo vždycky sa to počase zmení úplne. Takže to berte vždycky zezom, lebo keď si to človek pozrie o pár rokov toto video, tak tí ceny nejako neklesajú. Len idú hore. Koľkokrát sa mi stalo, že to, čo som kedysi spomínal cenu, tak za pár rokov to už bola dvojnásobná cena. Takže ak vás to zaujíma, tak stojí momentálne v roku 2026 okolo 50 eur tento batoh. Tak aby ste si to vedeli predstaviť a ako to všetko vyzerá v tom batohu a čo o nejakých tých materiáloch a také veci si povieme, keď dôjdem na to miestečko.
Priatelia, ja už som blízko tej studničky a pozrieme si ju a zatiaľ môžete aspoň vidieť, ako ten batoh vyzerá na človeku. No, ja som aj vysmednutý, no. Tak poďme tam. No, tak ja som už pri tej studničke, priatelia, pozrite sa, studnička parádna, ako som ju pripravil, urobil. Troška už tam listie napadalo, ale však má to pekný dizajn, to listie, takže paráda. Vyzerá to super a ohnisko tiež, takže zatiaľ je to tu pripravené, jak som si to tu nechal všetko. Priatelia, takže paráda. Studnička je krásna. Pohárik, čo som tu nechal minule. Však čo sledujete moje videá, tak viete, že som to tu minule dával do poriadku. Robil tú studničku, to ohnisko. A to tí, čo nemáte odber, tak robíte veľkú chybu. Lebo neviete, o čo ste prišli. Takže som rád. Pohárik je tu stále, uvidíme, či tu aj zostane. Studnička parádna. No. Nejaké detaily ešte, ale je to super a my sa, priatelia, konečne pôjdeme spolu pozrieť na tento batoh Soloňák z Decathlonu. No a my sa môžeme vrhnúť na ten batoh. Vidíte, mám ho na sebe, ako vyzerá. Mám tam nejaké tie veci, čo som si tam dal. Niečo samozrejme preto, aby to nejak pôsobilo, aby to nebolo jak placka. A čo tu? Máme tu v prvom rade, máme tu nejaký ten hrudný pás, čo nebýva na každom batohu. Ten sa dá ešte aj výškovo upraviť. Tuto môžeme ho dať nižšie, vyššie. Takže tak, ako potrebujeme. A máme tu bedrový pás. Takže však ukážeme si ho potom ešte zbližšia, len aby ste vedeli, že keď si už dám dole, ako to pôsobí. Čiže nejaký ten základ sme si teraz ukázali. Predtým, ako sa pozrieme zblízka na ten batoh dovnútra, všade pookolo, čo obsahuje tento batoh, tak si niečo povieme o tom batohu. Je to batoh Soloňák z Decathlonu, objem je 50 litrov, takže materiál, ktorý je použitý na ten batoh, je 100% polyester, takže on dobre odoláva vode. Samozrejme nie je to nepremokavé, ale vydrží nejaký ten dáž, aby nám to nepremoklo. Takže čo sa týka, všetky títo pracky na zapínanie, to je všetko Duraflex. Sú to kvalitné pracky, ktoré dobre znášajú rôzne podmienky, chlad aj teplo.
a vydržia, čo si je to pevné. Takže takéto veci a hovorím, je to batoh, batoh môžu odporúčať výrobcova, na čo chce, môžete ho používať, na čo vy uznáte za vhodné. Oni ho odporúčajú hlavne ako polovníctvo, bushcraft a takéto veci. A pre mňa, za mňa ho používajte, kde len chcete, kde vám bude slúžiť, a tak je to správne. Vidíte, tuto majú ich systém, oni to volajú, že X-Aces, to je proste ako mole systém, ale je to proste z Decathlonu Soloniak ten systém, čiže dá sa tam pripnúť nejaká kapsička alebo také niečo. Ja mám aj od nich presne originál kapsičku, tak tu si potom tiež ukážeme, ako si ju tam pripevníme na ten batoh a ešte si tam môžeme vlastne niečím zvýšiť ten objem. Však je to taká menšia kapsička, ale na také drobnosti je to super. No, takže tak, no to by bolo asi všetko. Ten batoh, on takto bol, oni ho testovali na 22 kg dlhodobo, tak úplná nosnosť neviem vám povedať, ale výrobca ho testoval na tých 22 kg. Ja akože hovorím, zatiaľ sa mi pozdáva a uvidíme, pozrieme sa na neho zblízka a som zvedavý, či sa bude páčiť aj vám, lebo mnoho ľudí takto používa veci z Decathlonu, tak som zvedavý aj ty, že či ste aj vy spokojní s tými vecami, alebo podľa mňa je to priateľná cena aj kvalita, takže ja som zatiaľ s tými výrobkami spokojný. No, pozrieme sa na ten batoh troška zozadu, ako vyzerá. Hovorím, samotný batoh je veľmi ľahučký, váži 1 kg, takže super. Hovorím, farba je taká tá kaki, taká zelenkavá. Tu máme ten bedrový pás. Tu máme potom ešte, však si ukážeme také taštičky na tom bedrovom páse, ukážeme si ich viacej spredu potom. Tu máme tiež tú väzbu ich na pripevnenie. Videl som, že napríklad nejaký nôž si tam viete, alebo hocičo, čo vás napadne, nejakú karabínku pripevniť, Duraflexy, pekne sa to dá. Ešte všade, na každom tom popruhu je nejaká aj tá gumička, že si ju viete potom, aby vám to neodstávalo, tak si to dáte, tak to upravíte podľa všetko, pekne nastaviteľný ten pás, ešte je tam vôľa, nastavíte ako potrebujete, stiahnete, čiže to je super. Tu máme tieto popruhy, tu tiež nastaviteľné všetko, je tam veľa vôle. Tu máme ešte také putka na každom, že si človek môže ešte niečo tam zavesiť a má to po ruke. Samozrejme ten bedrový pás, ten je na gumičku a je aj, si ho nastavíte na dĺžku, skrátite, pretože všetko sa dá ponastavovať a môžete ho, jak som spomínal, dá sa s ním hýbať. Tuto a pohýbete takisto aj tuto. No. Máme tu príjemné polstrovanie a tuto on nemá žiadnu konštrukciu, jedine čo je tu taký tenký plast zozadu. Je taký ozaj tenučký, po celom tom je taký tenký plast.
Takže tu máme ten batoh spredu, samozrejme tu máme na odopínanie Duraflexy. Môžete ich stiahnuť, spraviť ako potrebujete. Budete potrebovať väčšie podľa toho, koľko naplníme do toho batohu. Všetko sa dá stiahnuť, ako som spomínal, tu je tá gumička. Takže super. Tu máme tiež ešte niečo. Možno si tam niečo pripevniť, nejakú karabínku. Takže tak to vyzerá vpredu. Je tu len tá ich väzba X Aces. Po bokoch, keď sa pozriete, máme tu na jednej strane priestor tu, potom keď si niečo dáme, tu si to môžeme uchytiť, posťahovať všetko sa to dá. Takisto aj tu, ako som si ja pripevnil ďalšie, na gumičku je to a tu som si to môžete posťahovať týmito popruhami, všetko sa dá posťahovať tuto ako potrebujete. Takže super. Na gumičku. A tu sú tie popruhy, kde si stiahnem, alebo proste ako potrebujem. Keď chcete mať niečo dlhšie v tom. Ako ste mohli vidieť ešte na tom bedrovom páse sú takéto kapsičky. Každý ten zips na tom batohu má ešte takúto šnúrku paracord. Na tom zipe ide pekne, krásne sa ľahúčko zapínajú. Tu si môžete niečo ešte pripevniť, ako som spomínal. A ešte aj vnútri je to celkom priestranná tá taška, tá kapsička. Ešte aj tu sú nejaké veci, kde si tam môžete niečo pripevniť. Sú tam také 3 spravené. Takže aj na jednej, aj na druhej strane. To isté na ten bedove, čiže keď chcete mať niečo po ruke, tak si to tu dáte do tejto taštičky. No. Tu je ešte pútko na prenášanie, zavesenie. Tu máme ešte takú tajnú kapsičku s takým malým otvorom, ale vlastne ona je po celom tomto. Čiže tam je to riešené tak, že úzky vchod, ale je po celom tom vrchu. A jak som vám spomínal, že výrobca tam niečo pribalil, keby sa nám že vám to pomôže zachrániť život. Je tam táto farebná oranžová pláštenka. Keby nás zastihne dážď, tak si to nasadíme na ten batoh a je to, nepremokne nám to a samozrejme v núdzovej situácii je to dôležité na to, keby sme chceli vidieť, tak týmto si to niekde dáme a samozrejme v lese nás o mnoho ľahšie nájdú s takouto farbou, ako keď sme boli takýto maskovaní, ale samozrejme, keď nechcete byť maskovaní, tak s touto keď by ste chceli byť maskovaní, tak s touto farbou vás uvidia na veľmi veľkú vzdialenosť. Pokúsime sa tu nasadiť, tu je to vlastne tuto na gumičku, takže
ako ste to mohli vidieť, ako to vyzerá v tom teréne. Má to svoje výhody. Za prvé, nepremoknete a v nejakej tej núdzovej situácii, keby potrebujete, aby vás našli a máte takúto farbu pri sebe, tak je to veľmi, veľmi nápomocné pri hľadaní niekde v poraste, lebo takúto farbu si človek tam skutočne všimne. Takže super. Má to dvoje využitie. A hovorím, do tej taštičky dáte tuto hore ešte nejaké tie veci. Ja tam mám napríklad niečo pod zuba, to si aj vyťahnem, lenže toto vám tam výrobca už bohužiaľ nepribaluje. No a môžeme sa pozrieť dovnútra, nie je to tam nič prevratné, dá sa povedať, jednoducho je to ako keby tam jeden priestor, aspoň uvidíte, čo som tam. Samozrejme, môžeme si ho až zväčšiť, až takto, ten objem, je to tu na sťahovanie, potom klasicky takto stiahnete. No. Priestoru je tam veľa, ja som to tam dával len tak, aby tam niečo bolo, aby to nepôsobilo prázdno ten batoh. Takže mám tam nejakú doštičku, šál, tu mám pohárik, dal som tu skladaciu stoličku tiež z Decathlonu, mám tu pončo, Helicontex, takže to. Dal som tam veľký taký kotlík z Decathlonu na varenie. Tuto máme tu taštičku, to si ukážeme, to je na ten systém, na pripevnenie si to tam môžeme pripevniť a nejakú tú deku. No. No hovorím, už vnútri batohu není nič prevratné. Je tu ešte jedine, čo tam je to takýto zip. Tu mám nejakú kábel a powerbanku. Ostatné je už potom len čistý priestor na veci, kde si môžete ponahádzovať. No a ja vám ešte ukážem túto taštičku, originál Soloňák. Vidíte, je to tá istá rovnaká farba. Majú potom ešte taký iný tvar, toto je takto a potom sú aj takáto, že tuto je vlastne a vklada sa takto. Takže tuto tu je ten ich systém, ktorý sa tam potom nejako na suchý zips ešte pripevní.
na to. Dáme to, však si to tam potom pripevníme. Je to originál na to. No, aby ste už aj vedeli, ako vyzerá takáto na také veci. Tu je nejaký priestor, jeden, potom sa to tu otvorí, sú tu dva zipsy z každej strany. Tu mám nejaké veci. No, tu je ešte nejaká priehľadka. Tu samozrejme si môžete dať nejakú výbavu, aj tuto je ešte gumička, aj tu také väčšie. Takže takto, tu sú tiež dva zipsy. No a ďalší priestor, samozrejme rôzne úchyty na všetko možné, čo si chcete dať. Aby ste si vedeli predstaviť, ako vyzerá táto originál taštička na ten ich systém. A my si to tu pripevníme teraz na ten batoh. No a my si pekne pripevníme ešte túto taštičku na ten batoh, čiže tým pádom si ešte ten priestor nejako zväčšíme. Napríklad dáme si to sem. Cvak. Cvak. A taštička nám drží. Ako ste mohli vidieť, tak zase sme ten batoh niečím vylepšili. Je to originál na to, vidíte. A máme tu po ruke, keby niečo potrebujeme, ešte nejaké to vybavenie, do ktorému sa dostaneme, a máme tu nejaké kapsičky navyše, lebo ten batoh nemá nejako vnútri tých kapsičiek alebo nejaké tie veci, tak toto ešte poslúži, super. A máme to na batohu a ešte sme zvýšili, dá sa povedať, objem toho batohu. Tak na zdravíčko. Ja si ešte, priatelia, tu vychutnám čajík v tomto krásnom prostredí. Ja som rád, že studnička je v poriadku, pohárik je tu. Dneska ste mohli vidieť tento batoh Soloňák z Decathlonu. Tak budem rád, ak poviete svoj názor, či sa vám páči ten batoh, a hlavne aj či máte rady veci z Decathlonu, lebo veľa ľudí tam nakupuje, tak ma vždy zaujíma aj váš názor, že či ste s tou kvalitou spokojní, a keď aj niečo nie je, tak samozrejme
aj tie negatívne veci pre mňa sú vždy inšpirácia, alebo aj pre ostatných, lebo človek vie, čo môže od toho očakávať. Ale ja hovorím, ja som so značkou Soloniak z Decathlonu zatiaľ spokojný. Aj ten batoh, hovorím, peknúčky, funkčný, takže uvidíme. Budem ho samozrejme ďalej testovať a časom uvidíme, ako obstál aj v tých ťažších záťažových testoch, keď bude so mňou chodievať do tej prírody, tak ja hovorím, občas ho musím aj tento batoh vyvenčiť podľa toho, čo človek ide robiť. A ja vám chcem, priatelia, poďakovať za priazeň, že ste to pozerali až doteraz. A to by bolo tak všetko, ja si to tu idem ešte užívať a my sa, priatelia, samozrejme vidíme niekedy na budúce a kde inde ako v prírode. Tak sa držte a čaute. Kade chodím, tade pijem, nebojím sa, že zahyniem. Kade chodím, tade pijem, nebojím sa, že zahyniem. Nebojím sa zahynutia, len sa bojím, že ma chytia. Nebojím sa zahynutia, len sa bojím, že ma chytia. Keď ma chytia,